Maťo, si človek, ktorý by sa dal zaradiť do niekoľkých skupín. Aby som to zhrnul, si pohodový človek, zmysel pre humor máš tiež, čo sa v dnešnej dobe cení, otvorenosť, pravdovravnosť, čo sa v dnešnej dobe cení tiež, snaží sa asi riadiť tým, čo na srdci, to na jazyku. Tak by to malo asi byť, ale u málo ľudí sa to vidí. Každopádne u teba je to velikánske plus. Neviem, prídeš mi, ako keby si nechcel prebrať žiadnu zodpovednosť a podľa toho sa aj správaš. Možno, že si myslíš, že to niekto za teba zariadí. Toto je asi jediná vec, čo mi na tebe vadí. Málo koho si dokážem ja pustiť konkrétne k telu, ale ty si jeden z ľudí, za ktorých by som ja osobne dal aj ruku do ohňa. Ale s kľudom môžem povedať, že si kamarát. Už si sa našiel a vieš, čo chceš v živote dokázať. Myslím si, že niektoré veci robíš príliš detailne, si veľmi precízny a v niektorých veciach si benevolentný a mal by si tak v rovnováhe konať a robiť. Lebo nie všetko ide ľahko, aj tie ťažšie prekážky musí človek zdolať. A ja pevne dúfam, že keď sa to stane o pár ročkov, takže budem na teba hrdá a budem každému hovoriť, že toto urobil môj syn. Toto je od môjho syna. A to bude pre mňa velikánske zadozučinenie. Tak dúfam, že ma nesklameš a budem ti držať palce. Ľúbim ťa. Nič by nebol problém, len tie tvoje dredy. Pretože ty si kus normálneho, dobrého chlapa, až na to, že ti trošku hrklo v bedni a začal si propagovať špínu. To je špína, rozumieš? To proste nemôžem sa s tým zmieriť. Na to, že ťa poznám od malička, vieš, tak no, ako, myslím si, že po vizuálnej stránke si asi v najhoršom období, aké si mal. Ešte horšie obdobie bolo, keď si mal ten železný bordel na ksichte, hej? Tak ešte to bolo ešte horšie. Dúfam, že nemáš zase v jazyku niečo napichnuté. Ale máš? Nemáš? Dobre. Máš to. Neviem, Martin. Fakt veľmi málo ťa poznám. A ak by som hovorila o tebe, tak by som hovorila o tom, ako som ťa poznala, keď sme sa niekde si boli blízko. A možno, že by som hovorila o tom, že som ťa vtedy poznala, neviem, či ťa teraz poznám, ale že sa niekedy možno bojím, že si sa vzdialil takému, že si sa tomu vzdialil, ako som ťa poznala, proste takej nejakej, nechcem povedať, že samému seba, lebo to je tiež také klišé, ale že si sa vzdialil niekde takej svojej tvrdohlavosti alebo takej, že nebudeš zviazaný. To viem, že si v sebe mal, že ale teraz neviem, či sa ti to nestalo. Čiže Ty si sa zaradil teraz, ako keď sa na teba dívam, do davu ľudí, ktorí sa rozprávajú, ktorí hovoria, teda, keď sa na teba pozriem, ako vyzeráš, bez toho, aby sme sa rozprávali, tak viem asi, ako rozprávaš, viem asi, ako rozmýšľaš a viem asi, s akými ľuďmi sa stretávaš. Čiže si pre mňa človek davu a odmietam sa s tým zmieriť. Čiže si tajne želám, že ma prekvapíš, že to tak není a že si na niekom výlete, že si navštívil na chvíľu dav a že chceš mať túto skúsenosť a že z neho proste jednoducho vystúpiš, chcem tomuto veriť. Že z neho vystúpiš a mu proste zamávaš a povieš si, to bola skúsenosť.